Skelet pavilónu G, ktorý bol dlhé roky v úvodzovkách okrasov školy na Komenského ulici v Seredi, sa podarilo prestavať na nájomné byty. Po dohode s vedením mesta ich postavila stavebná firma, ktorá ich samospráve musí podľa zmluvy odpredať za dohodnutú sumu. Bývanie tam nájde 24 rodín. Pri prvotnej výstavbe sa počítalo s tým, že tam budú ďalšie triedy, no počet žiakov z roka na rok klesal a tak sa pavilón G zastavil v podobe hrubej stavby. Rokmi aj tá začala chátrať a zub času bol po rokoch riadne viditeľný. Vedenie mesta preto prišlo s nápadom, ako by sa dal objekt vhodne využiť. Rozhodli sa pre nájomné byty, ktorých nikdy nie je dosť. Myslím si, že teraz každý, kto pôjde v tomto území okolo, musí vidieť, že ten G pavilón, ktorý bol dlhodobo vážnou hanbou mesta, dostal úplne iné tvary. Pavilón G bude takým krásnym pomničkom, ktorý bude kolaudovaný v tomto roku. Po 20 rokoch rozpadajúceho sa skeletu sme dospeli k tomuto výsledku. Bol som sa tam pozrieť včera, tie nájomné byty sú, myslím si, že veľmi pekné, krásne spravené, aj keď sú trošku atypické. Mesto musí teraz podať žiadosť na získanie dotácie zo štátneho fondu rozvoja bývania. Ak by to náhodou nevyšlo, odkúpenie bytov od investora by vyriešil úver. Keď nebudeme úspešní s dotáciou, máme možnosť získať aj 100% úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na 30 rokov, ktorý sa vlastne bude splácať v nájomnom. Takže mesto to nebude stáť skoro nič. Či sa to už bude financovať prostredníctvom úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania, kde je len 1% úrok, alebo čas bude aj formou dotácie z ministerstva, je úplne jedno. Na prízemí sa nachádzajú bezbariérové byty. Každé poschodie má jednu spoločnú miestnosť, ktorá bude slúžiť na odkladanie kočíkov alebo bicyklov. Noví nájomníci sa však budú môcť nasťahovať až potom, keď bude všetko vybavené po administratívnej a finančnej stránke, čo môže trvať aj niekoľko mesiacov. A ja verím, že tých 13 jednoizbových a 11 dvojizbových bytov bude veľmi rýchlo, ako sa vraví, rozchytaných, obsadených. A všetky veci budú usporiadané tak, ako zákon káže. Celková kúpna cena 24 nájomných bytov vrátane komplexnej technickej vybavenosti je vo výške 1 162 525 eur. Zo Serede pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.